Dobrý deň, rád by som v tomto videu zodpovedal veľmi jednoduchú otázku, a to na čo je dobrá stavebná aplikácia. Pravdepodobne ste sa nejakým spôsobom dostali k nám alebo k našej konkurencii a ak ste teda stavebná firma a riešite nejakým spôsobom dochádzku pracovníkov na stavbe, tak asi viete, že nie vždy je ten proces veľmi digitalizovaný. Asi sa vám stáva, že vám možno pracovníci píšu manuálnu šichtovnicu alebo túto dochádzku riešite nie veľmi efektívne a presne preto sme na ňu vytvorili mobilnú aplikáciu, ktorá cieli v tom digitalizovať vlastne všetky tieto procesy, ktoré sme predtým riešili na papier. Mimo toho je obrovskou výhodou to, že sa v nej dá priamo písať stavebný denník alebo vystavovať faktúry, pokiaľ ide o živnostníkov. V prípade teda dochádzky je naša mobilná aplikácia veľmi, veľmi jednoduchá. Každý pracovník, ktorý má v tomto prípade telefón na ľavej strane, tak má každý deň taký formulár, v ktorom sa len napíše na konkrétnu stavbu, napíše si odkedy dokedy robil a do poznámky napíše, čo robil, aby sa spätne dalo jednoduchšie určiť, že čo vlastne na čom pracoval. Podľa zákonníku práce si tu vie vypisovať potom aj dovolenky a iné veci. No a vám ako administrátorovi vy potom máte právomoci vlastne upravovať ten čas, meniť, prijímať, uzamykať dni, keď ste spokojní s tým, alebo teda máte celú dochádzku za ten konkrétny deň skontrolovanú, tak viete deň uzamknúť, tým pádom ste si istí, že tam už sa nikto nezapíše a viete napríklad si spraviť z toho export, teda náhradu tej manuálnej šichtovnice. Čiže toto sú všetko a je to vlastne vo forme PDF-ka, ktoré si potom viete vytlačiť alebo poslať, alebo podpísať, alebo hociaké iné úkony. Čiže toto všetko sú tie náhrady, digitálne náhrady vlastne toho, čo sme robili manuálne a ako som už spomenul, má to za cieľ samozrejme ušetriť nám čas. Je tu vlastne aj stavebný denník, ktorý sa tiež píše na pár klikov veľmi jednoducho na každej stavbe a v podstate, keď tí pracovníci píšu do poznámky to, čo vykonali, tak ten denník sa v podstate píše sám a my sa až na konci stavby môžeme spätne popozerať, že či to tam všetko tí pracovníci napísali správne. Čiže pokiaľ vieme, že tieto problémy existujú a chceme ich riešiť, tak prečo práve tú našu mobilnú aplikáciu? Tak v prvom rade nebudete potrebovať v žiadnom prípade prístup na nejaké webovú aplikáciu, všetko sa deje naozaj v telefóne, čo vieme, že v stavebníctve je častokrát výhodou, pretože sme na cestách a telefóny sú s nami v podstate stále a mať to v aplikácii, ktorú máme vždy na ploche a vždy dostupnú, je veľmi výhodné. Prihlasovanie tiež prebieha cez telefónne čísla, nie cez menu heslo ani nič podobné, čiže si nemusíme pamätať heslá, zadáme telefónne číslo a zadáme kód, ktorý nám príde do SMS-ky a to je všetko. A začať ho používať je naozaj hračka, veď to neskôr v ďalších videách máme ďalšie návrhy, návody, kde si to ukážeme. No a vystavuje to samozrejme faktúry, čo je pre živnostníkov veľmi potom praktické. Pokiaľ chcete začať a chcete si stiahnuť našu aplikáciu, aby ste si pozreli zhruba, že čo sa tam dá robiť, tak stačí si ju vyhľadať v akomkoľvek App Store, či už používate Google Play alebo Apple a jednoducho si ju tak stiahnete a vlastne po otvorení aplikácie máte dole tlačítko, že registrovať firmu a tam si zadáte len obchodný názov svojej firmy, vaše meno a priezvisko a telefónne číslo, na ktoré vám zasa príde ten autentifikačný kód, ktorý vás akože prihlási na názov. Potom, keď náhodou sa odhlásite a budete sa chcieť znova prihlásiť, tak zasa tým istým telefónnym číslom a znova vám príde potvrdzovací kód do SMS-ky. Čiže takýmto jednoduchým spôsobom ju začnete používať a určite teda vám odporúčame si to aspoň takýmto spôsobom skúsiť, pozrieť, čo sa tam zhruba dá robiť a po prípade vás teraz odkážeme aj na ďalšie video, v ktorom sa ukazuje, že akým spôsobom sa dá vlastne začať používať. To znamená, akým spôsobom si pozveme pracovníkov. Je to všetko fakt na jeden klik ďaleko, čiže je to naozaj akože jednoduché. Čiže to bude z mojej strany všetko a ak máte akékoľvek iné otázky alebo hociaké iné dotazy, tak sme dostupní na telefónnom čísle, na e-maili alebo na našej web stránke. Takže hoci kde sme dostupní. Tak snáď som tú otázku, že prečo je možno dobré používať v stavebníctve mobilnú aplikáciu zodpovedal a snáď vám pomôže v tom aj naša mobilná aplikácia Buildme.